Čaute ľudia, vítam vás u dnešného videa a dnes budeme hrať hru Roblox. Na hru Roblox som si vybral takúto, neviem či už ste to hrali, ale myslím si, že určite. Neviem jak sa to ale videl som už nejaké videá z toho, takže môžeme ísť na to. Zapnem si baterku. Toto pustím. Bola, čo sme počuli ľudia. Dobre, tak ja idem. Aj, toto je... On zmizol, toto je hrozné. Ach jaj. Ty... OK, dobre, takže toto len preskákať. Dobre, trošku mi to ubrhlo, ale nezabilo ma to. Dobre, máme to. Ideme sem. A tu nás bude naháňať, to viem. Takže ľudia hneď nás chytil, takže ideme na to znova. Je za nami, to viem. Videl som ho. Kamo, vy ho vidíte. Yes, poď. Poď rýchlo. Ľudia, dali sme to. Yes, ľudia. Dali sme to. Takže ideme ďalej. Toto je easy park. Dobre. Easy parkour. Ui. Dobre, blahne to, takže ideme ďalej. No ja to nemám rád. Práve preto. Dobre, takže... Dobre. Yes, dali mi to. Takže... Toto nechápem, ale dobre. Ono to je... No to je proste aj so Squid Gameom. What? Ľudia, teraz sa na to veľmi sústredím. Yes, som tu. Tak tomu zasvietím do očí, nech sa spamätá. Dobre, a ja idem ďalej. Uj. Aj. Tak sme padli. Dobre, op. Yes. Toto. A vidím. Yes. Dali sme to tak. Ja pôjdem asi hore. Áno, ideme hore. Teraz mi to, že mega laguje, ale dobre. Takže si schovám. Dobre. Sme tu, tak ja idem. Ne, toto som tiež videl.
Dobre, máme pár sekúnd na to, aby sme toto sa zvládli. Aj. Kde jsem? Ľudia, povor. Musíme sa dostať preč. Takže musíme vydržať 20 sekúnd ešte. Ideme to mít. Dobrá, on se tam zasekol. Dobre, 5, 4, 3, 2, 1. Yes. Ja rýchlo idem tam do exitu. Yes, ľudia, dali sme to. Chcem naskočiť. Tak. Tu ma poriadne krúti. Komu to čo je? Sa bojím. Ne, on nás bude naháňať. Pomoc, pomoc! Hej, čo mám robiť? Mne poriadne nesvietí svetlo. Kamo. Prosím. Ja neviem, kam idem. Yes, šipka. Oh, yes. Ja som poriadne nevedel, čo robím. Ale dal som to. Hej, kamo. Yes. Na toto som čakal. Uí. Takže ideme. Drifty, poriadne drifty. Stunty. Uí. Idem. Ja. Dobre. Takže ľudia, toto video končím. Dajte mi like, odber a vidíme sa. Čaute.